Detská misia v súčasnosti pôsobí vo viac ako 160 krajinách sveta. Od svojho vzniku v roku 1937 nikdy nemenila svoje 3 základné ciele. Prinášať deťom evanjelium Pána Ježiša Krista, viesť veriace deti vo viere a zapájať ich do cirkevných zborov. Sme vďační Pánu Bohu za všetkých odvážnych hrdinov viery z detskej misie, ktorí v čase náboženskej neslobody prichádzali k nám a prinášali materiály na vyučovanie a literatúru a robili kurzy pre tých, ktorí mali ďalej pracovať s deťmi. Detská misia na Slovensku vznikla 7. marca 1991 ako občianske združenie pre prácu s deťmi a dorastom, registrované na Ministerstve vnútra Slovenskej republiky. Naše povolanie do detskej misie Pán Boh potvrdil slovami z 3. listu Jána v 4. verši. Nemám väčšej radosti, ako keď počujem, že moje deti chodia v pravde. Pre nás to bol ťažký krok viery, ale dnes po 20 rokoch môžeme povedať, že nemáme väčšej radosti, ako keď deti prichádzajú k osobnej viere Pána Ježiša. 6-ročný Karol mi po letnom tábore napísal: Ujo Jožko, spomínam si na vás, ako sme sa spolu modlili, keď som prijal Pána Ježiša. Chodím do 2. triedy a rád jem rezance s brinzou. Chodím i na detské služby Božie a teraz vyplňujem korešpondenčný kurz detskej misie Vidieť a byť. Karol. Mnohí sa pýtajú, od akého veku začať pracovať s deťmi. My začíname pracovať už od toho najútlejšieho veku. Už od 2-3 rokov pracujeme s deťmi v klube Benjamin. Do klubu Benjamin prichádzajú deti aj so svojimi mamičkami a máme tam spoločne možnosť prežívať to, že Pán Ježiš sa skláňa k maličkým, pretože takých je kráľovstvo Božie. Do môjho klubu Dobrej zvesti chodia prevažne deti zo sociálne slabších rodín a z rómskych rodín. A mám veľkú radosť, keď môžem k ním prichádzať, keď sa im môžem venovať, a keď im môžem rozumieť a môžem ich viesť Pánu Ježišovi Kristovi. A najmenšiu radosť mám z toho, že jedna rómska mamička uverila v Spasiteľa a teraz je mojou pomocníčkou. Mám veľkú radosť môcť prinášať evanjelium deťom na školách v Martine a okolí. Motiváciou mi je jeden chlapec Peťko, ktorý na jednom z klubov uveril a tak začal v radosti chodiť s Pánom. Na jednom klube však chýbal. Keď som sa pýtal, čo sa s ním deje, že či je chorý, tak mi deti povedali, že Peťko už do klubu nepríde, lebo keď odchádzal z minulého klubu a prechádzal veľkú cestu, zrazilo ho auto. Peťko po následkoch tejto havárie zomrel. Verím, že každé dieťa, ktoré prichádza do našich klubov, má možnosť porozumieť ceste spasenia a tak ísť novým životom, ktorý ho privedie do večnosti. Volám sa Martina Šimová, pracovala som v detskej misii a som veľmi rada, že som mohla pre deti v školách robiť artkuby, kde sme tvorili a takisto sa rozprávali a diskutovali o Pánu Bohu. No a teraz, ako vidíte, som nastúpila na iné materské povinnosti a mám veľkú radosť z toho, že táto práca pokračuje naďalej vďaka dobrovoľníkom, konkrétne Katke, ktorá artkuby na jednej základnej škole naďalej robí s deťmi a robí jej to veľkú radosť a deti samé majú veľkú radosť z toho. A Pavlík. Činy také tie. Môžeš tam môžem dať ešte Môžeš. Ale musíš to držať rovno, nesmieš, že som mnou hore. Pracujem s deťmi a s dorastom, predovšetkým vo Zvolene, ale aj v Žiariandhronom a príležitostne aj v iných mestách na Slovensku. Obľúbené sú tzv. Party kluby,
ktoré pripravíme raz mesačne a spomínam si na leteckú party, ktorá bola o to zaujímavejšia, pretože sme ju pripravili na športovom letisku blízko Zvolena. A na konci školského roka sme pripravili aj rodičovskú party a na ňu sme pozvali rodičov detí, s ktorými sa stretávame už niekoľko rokov. Tieto party kluby sú vlastne následnou prácou po denných táboroch, ktoré organizujeme v letných mesiacoch. Dôležitým aspektom služby detskej misie je výchova a vzdelávanie pracovníkov s deťmi a s dorastencami. A to robíme tým, že ponúkame kurzy pre pracovníkov, a to sú efektívne vyučovanie detí, stupeň 1, 2, 3, kurzy pre pracovníkov s dorastom, pripravujeme kurzy pre pracovníkov s predškolákmi. Takisto robíme jednodňové kurzy pre mladých misijných pracovníkov, na ktoré prichádzajú dorastenci. V spolupráci s Európskou detskou misiou každé 3 roky organizujeme výcvikovo-vzdelávací inštitút detskej misie pre budúcich vedúcich pracovníkov s deťmi. Tým, že bývam v Senci, u nás doma už niekoľko rokov je pravidelne klub pre deti z okolia. Tiež v spolupráci s miestnymi zbormi organizujem príležitostné stretnutia pre deti a denné tábory. Stredisko detskej misie Prameň sa nachádza v krásnom prostredí prírodnom v Malých Karpatoch, v dedinke Častá Papiernička a prioritne je využívané pre tábory detskej misie. A mimo týchto táborov sa dá stredisko prenajať a dá sa tam urobiť rôzne pobyty, vzdelávacie, môžete tam prísť načerpať alebo podobné kresťanské akcie. V stredisku sa každý rok niečo zveľaďuje, robia sa rôzne brigády a touto formou vás aj pozývame. Kto by chcel prísť pomôcť, naozaj práce je tam neúrekom, takže vás pozývame srdečne. A viac informácií sa dozviete na stránke detskej misie www.detskamisia, kde je odkaz aj na stredisko Prameň. V detskej misii pracujem už 5. rok. Hlavnou náplňou mojej práce je literatúra. Detská misia vydáva veľké množstvo rôznych titulov. Jedným z nich je aj kniha zázrakov. Je to výborná pomôcka pre deti, aby sa naučili každodenne si študovať Božie slovo. Mám tu niekoľko reakcií detí na knihu zázrakov. Prvé dievčatko nám píše: Nemôžem tomu uveriť, že všetky odpovede na moje otázky sú v tejto knihe. Ďalšie píše: Chodím do kostola, ale kniha zázrakov je kostol na každý deň. No a napokon mamička: Dcerka si zobrala knihu zázrakov aj na prázdniny. Zapojila i babku a musela spolu s ňou hľadať a čítať. Dôležitým zdrojom informácií o detskej misii je informačný list. Vychádza 4-krát do roka spolu s modlitebným listom. Tento je výzvou na modlitby za deti na Slovensku. Modlitby prebiehajú vždy v nedeľu o 21. hodine. Pripojte sa k nám aj vy. Poštové korešpondenčné kurzy prinášajú deťom jednoduchou a atraktívnou formou základy kresťanskej viery. Od detí dostávame aj veľa listov. Napríklad 13-ročný Radko napísal: Táto 7. lekcia bola veľmi pekná. Najviac sa mi páčila preto, lebo tam bolo písané, ako sa stať Božím dieťaťom a ako prijať Pána Ježiša za svojho spasiteľa. Ja som prijal Pána Ježiša za svojho spasiteľa dnes a mám z toho veľkú radosť. A 17-ročná študentka nám píše: Toľko slov by som chcela položiť na tento papier. Som obyčajná 17-ročná študentka, ktorá vďaka vám našla Pána Ježiša. Toľko vecí som nevedela. Nemala som o nich ani tušenie. Je to krásne poznávať Pána Ježiša, mať ho vo svojom srdci a žiť s ním. Som šťastná, že sa niečo také dostalo ku mne. Služba a
práca detskej misie by nebola možná bez pomoci a práce dobrovoľníkov. Dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú organizovať kluby dobrej zvesti, 5-dňové kluby, letné tábory, bez dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú zabezpečovať korešpondenčné kurzy, ktorí pomáhajú pri akciách na oprave strediska v Častej v rámci partnerstva srdc a rúk, alebo pracujú vo výboroch detskej misie. Práca by tiež nebola možná bez finančných podporovateľov a modlitebníkov. Všetkým patrí vďaka. Ďakujeme vám. Som praktikantom detskej misie v Košiciach a Pán Boh mi zlomil srdce pre mladých ľudí a dorastencov, ktorí nepoznajú evanjelium. Túto evangelizačnú prácu robím spolu s môjim kolegom Michalom. Pracujem v Košiciach a v okolí 8 rokov. Motto detskej misie je, aká bude naša budúcnosť, závisí od toho, čo vkladáme do detských srdc v súčasnosti. Čo teda vkladáme do detských srdc? Je to evanjelium Pána Ježiša Krista, ktoré jediné má moc zmeniť životy detí, dorastencov i dospelých veriacich, ktorí zatiaľ nemajú tú istotu, či svoju večnosť budú prežívať s Bohom v nebi. Akým spôsobom rozprávame evanjelium? Používame k tomu evangelizačné pomôcky, ktoré priťahujú zrak detí a pomôžu pomocou obrázkov si ľahšie zapamätať dej. Jednou z tých pomôcok je tento Clip Club, ktorý na prvej strane nám hovorí o mocnom a dobrom Pánu Bohu, ktorý je ako zlatá farba alebo ako jasné slnce, pretože je čistý, dokonalý a svätý. To je niečo, čím sa veľmi odlišuje od nás hriešnych a špinavých ľudí. Ďalej o Bohu rozprávame to, že je to Boh, ktorý nechcel ostať tajomný, ale zjavil sa nám vo svojom slove v Biblii. Chcel, aby sme ho poznali. Je to Boh, ktorý je prísny a spravodlivý a preto nemôže nechať bez trestu naše priestupky, ale zároveň je to Boh, ktorý je láskavý, ktorý miluje ľudí. Pripravil pre nás krásne nebo a chce, aby sme raz tam s ním boli. Ale je niečo, čo nám v tom bráni. Tým našim veľkým problémom je náš hriech. Čo sú to vlastne hriechy? Je to každá neposlušnosť voči Pánu Bohu, ktorú si buď pomyslíme, povieme alebo spravíme. Boh napríklad povedal vo svojom slove, že nemáme klamať. A keď oklamáme rodičov alebo kamaráta, tak sme boli Bohu neposlušní. Alebo keď v Božom slove sa hovorí, cti si svojho otca i svoju matku a sme neposlušní rodičom. Z Božieho pohľadu sú takéto veci hriechom a náš hriech nám bráni dostať sa k čistému svätému Bohu a za náš hriech si zasluhujeme aj trest, ktorým je večné oddelenie od Boha. Možno, že tebe doteraz hovorili, že si taký dobrý chlapec, dobré dievča, slušne vychovaný človek, ale v Božom slove sa hovorí, že všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej, čiže každý jeden človek. Bez ohľadu na to, čo si o sebe myslíme my, alebo čo o nás hovoria iní ľudia. A preto potrebujeme, aby nám niekto z toho hriechu pomohol. A tým záchrancom, ktorý bol poslaný kvôli nášmu hriechu od Boha Otca, bol jeho syn Pán Ježiš Kristus, ktorý prišiel na tento svet ako malé dieťa, ale vyrástol na dospelého muža a ľudia, keď videli jeho život, tak si uvedomili, že jeho život bol v niečom výnimočný. Bol to človek, ktorý sa odlišoval od ostatných ľudí v tom, že nikdy nezhrešil. A bol to zároveň aj Boží syn, ktorý robil veľké zázraky. Dokázal utišiť búrku, dokázal uzdravovať chorých ľudí, ktorým nikto iný nedokázal pomôcť. Ale to, čo bolo to najlepšie, je to, že Pán Ježiš Kristus za naše hriechy zomrel na kríži. Môj a tvoj hriech on zobral na seba a on za naše hriechy zaplatil, aby ty, keď v Neho uveríš, mohol si mať večný život a žiť s Bohom v nebi. A vyvstáva teda otázka, že ako naše srdce môže byť očistené od našich hriechov. Ak ťa trápia tvoje hriechy, ak si uvedomuješ, že si hriešný, a ak veríš, že Pán Ježiš Kristus zomrel aj za tvoj hriech, tak môžeš ho poprosiť o odpustenie hriechov. Môžeš mu to povedať v jednoduchej, ale úprimne mienenej modlitbe, napríklad takto. Drahý Pane Ježiši, ďakujem Ti za to, že si zomrel aj za moje hriechy a veľmi ťa prosím, aby si očistil moje srdce. Amen. Keď to povieš takto, alebo podobne svojimi vlastnými slovami a budeš to myslieť úprimne,
tak Pán Ježiš rád tvoje srdce očistí, aby si aj ty bol pripravený na to krásne nebo, ktoré Boh pripravil. Verím, že Pán Boh je